Droba, partičku vrátane poslanca Drobu a novinárov z istej spravodajskej televízie Oravovej a Dürera sme objavili v burlivej debate okolo 12. v noci pred hotelom. Gentleman Droba dával Oravovej sako a Dürer spustil krik. To nemôžeš, ty si nezávislá novinárka, to nemôžeš, fakt tak. Dürer sa nedal. Je na pokutu toto. Gentleman Droba sa ale nezaprel. Ríško, tebe na košelku? No! Nemôžem, nie, Juraj, nie. Už sa prestala byť nezávislá. Ale vôbec nie, že Ríško... Veď my všetci vieme, že v koalícii je každý hlas drahý. Na čo Monika zabila? Divím sa, že vám povedal, že Ríško, tebe dám košelku, lebo u nich v SAS je to, že predsa Ríško Ríško mi zdalóni. Monika si to žehlila. Ale nie. Liberáli, toto je naša ináč. Monika, vy ste mali byť normálne. Ja som sociálny liberál, on je kresťanský liberál. Ty si kresťanský liberál? Ja som ministroval, Nevie, čo je kresťanský, Ja som ministroval. Fedor kontroval. Ja, o 12. bude jointik, neboj sa. Robia kampaň. Čože? Čončík je pre študentov. Fedor, ale sme hovorili, Ďurovi, že niekto zoberie na nejaký kokainový večierok. No vy môžete, kde vám to, z jaký vlast vám to môže? Že? Hrdina. Prišla otázka na šéfa parlamentu. Ozaj má vlasy. Kto Sulik? No. Na chrbte. To je ako? Monika doplnila. Juraj mu požičal z nohy. Dneska hral v Bermudách. Požičal mu To neboli Bermudy, to boli golfové. tak golfových krátkych nohách vyťaháš. To je jedno, ale výsledok je rovnaký, určite mu požičal z nohy. Fedor? No tak schválne, Ale my nebudeme Sulikovi požičavať naše kopy. No ne, ale chlapači. Oni nech si im jeho kopy požičavajú. Aj takto vyzerá humor medzi politikmi.